odkiaľ som a čo sú moje priority. Ja sme všetci v jednej Čo je? Presne tak, tie časy už boli my jak ten sám vojak v poli. Boli sme vtedy spolu mnohí, všetci chodili do školy, písali si prvé slohy, tesiláky v skrini prežerali moly. Kroky sa nám stretávali na chodníkoch našej bude. Ty som vedel, že tam niečo diať sa bude. A v kľude čakal na predcestí, kým ho prejde ďalší vlak. Ale častokrát vlaky ťahali sa po kolájach ako po oblohe letné mraky. Všetky ľudské zraky upriamené na ten ostrov hovoria mu o piči. Zložený z dvoch slov. Vždy nám hral rap nahlas, jak sa len dalo, všeli čo sa vnútri dialo, ale však o tom by sa rozprávalo. Honba o žuvačky, levu plné sačky, chodili jebačky, neskôr vypečený hore značky. Bordela nabitý bong, boli naše poznávačky, namotávačky a fajky, miestne aj tie cudze. Nachádzali uplatnenie v terendeskej bielej bude, boli aj akcie. Keď sa prsten piči stratil, jeden prst na to nestačil. A výsledok sa páčil, keď ho potom chalán z hĺbky silou mocou páčil. Hudba na Amige vnesla aspoň trochu svetla, jeden mikrofón a dek na kazety Tesla. Bolo nás 5, keď sa naša tvorba vzduchom nesla, nálada neklesla, držali sme sa hesla. Rob to podľa seba, brat môj. Robíme už fakt dosť rokov, no za tú dobu prešli sme zo 100 let 20 krokov. Nepočúvam reprorokov, ale držím tempo s polkrokom. Svojím tempom radšej ďalej pôjdem, nech je to aj všivou vyjebanou stokou. Viem odkiaľ som a čo sú moje priority. Ja sme všetci v jednej Čo je? Tak tomu ver kamoš, Amiga 500, čo na nej si sa hrával ešte ako malé decko. Protracker, nadejí, že z teba bude raz hudobný skladateľ. Vypuklo prvé demo, všetci boli z toho vtedy mimo. Všetci tej štvrti si môžu fajčiť kokoty, čo mysleli si, že prejde nás to ako maňa z panku. Chalani, čo vysedávali parku, podávali fajku, inak nudili tam vonku. Zatiaľ čo biela búda vnútri žila, keď od páni repoval som do prázdnej flaše. Večere všetci okolo jak kaše, predstava o tom, jak tu raz bude stáť. Do mikrofónu cez reprak snažiť sa niečo dať, aby tu po mne neostal len ten prach. Celému svetu odkaz dá do éteru, na môj veru. Každý deň stretnem tých, čo ohovárali tam vonku v parku. Stále tam sedia, stále sa nudia, zatiaľ čo nové veci od nás po uliciach ľudia. Presvedčení o správnosti veci, že nehovoriť keď si od veci, len tak nemôžeš byť nikdy od veci. Vysmejem ťa, ak si myslíš, že je to len ďalší trik. Ako vyvolať konflikt, ako vyvolať konflikt. Viem odkiaľ som a čo sú moje priority. Ja sme všetci v jednej Čo je? Tak to si pamätám, máme mi spomenky utkveli nad tým, keď sa zamyslím. Pár rokov dozadu, keď sa vrátim, tým určite nič nestratím. Do čas bielej budy, partie ľudí, ktorých vtedy život určite nenudil. Žili si svoj vlastný svet, v ktorom si zostavili projekt. A to mám kámo na pamäti, že to nebol ojeb. Odtrhnúť sa od masy a ísť smerom hore, s rešpektom ku starej škole, s rešpektom bude. Len na mňa čumíš, rozmýšľaš, aká intriga ťa na mňa napadne. Ty žebrák, radši si sa mal utopiť v bahne. My za ťa buď plány, jak namotať babi. No tak má fači, ty suka, ja viem, že ťa to baví. Ostatní nechápali, že taký mladý a už pri babách páni. V tých časoch si za to môžeme sami, ani auta, ani domy, iba vysúšané stromy. A ľudia, ktorí tam vtedy boli, delegáti z iných štvrtí s dobrým nápadom spraviť na podzemí koncert a to zadarmo. Viem odkiaľ som a čo sú moje priority. Ja sme všetci v jednej Čo je? Retro Buda 9789 ako City 2004 Massive produkcia, teraz tebe do ucha. Tak počúvaj a pamätaj. Tak tomu ver kamoš, Amiga 500, čo na nej si sa hrával ešte ako malé decko. Protracker, nadejí, že z teba bude raz hudobný skladateľ. Vypuklo prvé demo, všetci boli z toho vtedy mimo. Všetci tej štvrti si môžu fajčiť kokoty, čo mysleli si, že prejde nás to ako maňa z panku. Chalani, čo vysedávali parku, podávali fajku, inak nudili tam vonku. Zatiaľ čo biela búda vnútri žila, keď od páni repoval som do prázdnej flaše. Večere všetci okolo jak kaše, predstava o tom, jak tu raz bude stáť. Do mikrofónu cez reprak snažiť sa niečo dať, aby tu po mne neostal len ten prach. Celé stretnem tých, čo ohovárali tam vonku v parku. Veci od nás po uliciach ľudia, presvedčení o správnosti veci, že nehovoriť keď si od veci, len tak nemôžeš byť nikdy od veci. Vysmejem ťa, ak si myslíš, že je to len ďalší trik. Ako vyvolať konflikt, ako vyvolať konflikt. Viem odkiaľ som a čo sú moje priority. Ja sme všetci v jednej
pamätám, v hlave mi spomienky utkveli nad tým, keď sa zamyslím. Pár rokov dozadu, keď sa vrátim, tým určite nič nestratím. To čas bielej budy, partie ľudí, ktorých vtedy život určite nenudil. Žili si svoj vlastný svet, v ktorom si zostavili projekt. A to mám kámo na pamäti, že to nebol ojeb. Odtrhnúť sa od masy a ísť smerom hore. S rešpektom ku starej škole, s rešpektom bude. Len na mňa čumíš, rozmýšľaš, aká intriga ťa na mňa napadne. Ty žebrák, radšej si sa mal utopiť v bahne. Mi za ťa buď plány, jak namotať baby. No tak mám fajči, ty suka, ja viem, že ťa to baví. Ostatní nechápali, že taký mladý a už pri babách páni. Ty časov si za to